Eva. Já jsem len pomocná síla v kuchyni a sa nevyjadrím. Alex nie je falošná, s tým skikom nemôžem súhlasiť. To je môj názor. Sa ti ľúbi. A nie, proste si nesúhlasím, podľa mňa nie je falošná a taktiež, že dievčatá nepracujú podľa mňa, proste keď môžu, tak nám pomôžu. A okrem Evičky všetky pomáhajú, hej. Takže Evička proste je... Synor! Nazrám si ma teraz! Čo to je? Čo ti dáva? A toto je napadnutie. Pre Boha. Boha, ale ho trafilo do hlavy, čo dojete. Pre Boha. To není smiešne, že by mohla ubližiť. Fyzické násilie je neprípustné. To nebolo fyzické násilie, ty krava! Petíciu. Ja som bola tak proste prekvapená, ale proste ja sa tešila z toho, že to na to nie je proste úplne crazy moment. A extrém, akože super, super zážitok. Pozri, dobre, každý má, ak sa vyjadríme, zasrandujem. Zakričí sa, áno, ale aby sa tu hádzali pohare. Ale urážať sa nenechám. Nikým z nich. Môj pohár trpezlivosti pretiekol. Veľmi ľutujem, že som konala impulzívne, ale už to vykypelo. A tá posledná urážka možno nebola najväčšia a najhoršia zo všetkých. Len bola tá prvá nad čiarou. Nemala som v úmysle nikomu ublížiť. Potrebovala som len niečím hodiť o zem. Prvý predmet, ktorý bol po ruke, bol keramický hrnček a hodila som ho o stôl. Smerom k Šimonovi. Nehodila som ho do Šimona. Nehodila som ho po ňom. A keďže potom som už na mieste nebola, odišla som. Teda utiekla. Tak dúfam, že sa nikomu nič nestalo. Ahojte, chcela by som sa ospravedlniť. Bolo to impulzívne, ten impulz nebol na mieste. Ale je to asi signál, že si potrebujem premyslieť, či tu chce pokračovať.